Točíš už? Točíš? Príjemný dobrý večer, zdravíme vás z nahrávacieho štúdia, kde sa nám podarilo konečne doraziť. A sme tu už dorazení dokonca 3 dní a skoro sme sa aj dorazili. Dá si Minko? Prvý stup, strih. Raz. Čaute! Čaute! Ale však nie tak rýchlo. Raz. Čaute! Počkaj, ideme na tretie. Musí skončiť zóny. Tak musí začať. Čaute! A tak nie, tak to... Menej a kratšie. Akože ideš niečo predávať ako na menu. Čaute. Ale zrusne sa to... Tak my sme konečne tu v štúdiu a ideme nahrávať Metalinda Unplugged. Čaute. Už po dlhom čase sa zas opäť vraciame k tomu, že by sme mohli nahrať nejaký album. Neviem, či viete, že najprv sa nahrávajú bicie a basgitara a potom sa postupne dohrávajú ostatné nástroje ako gitara, druhá gitara, tretia gitara, ja tam mám strašne veľa gitár, spevy a vokály. Podarilo sa nám urobiť výborný zvuk na bicie, tak sme z toho docela nadšení. O predchádzajúcich nahrávaní sa zmenilo to, dojde bubeník, ktorý vie hrať, basgitarista, ktorý na jeden strih nahrá celú basgitary. Nezapodievame sa tým, že by sme sa učili hrať. Zapodievame sa už výrazom v podstate tej pesničky a výrazom celého toho pocitu z tej piesni. Chceme, aby to bolo niečo nového, niečo iné. Nielen zvukovo iné veci, ale trošku to aj sa snažíme prearanžovať niektoré pesničky, lebo opäť to bude album, na ktorom sa vyskytnú aj pesničky, ktoré naši fanúškovia poznajú z predchádzajúceho obdobia. Dnes! Večer! Ráno! Dnes večer, čo ja mám o tom? Dnes večer o 20. O! 2. Či 20. Dnes. Večer. John O. Dnes večer. O. 23, 45. No čo ide teraz? Na STV 2 bude odvysielaný dokument s hodou okolností. Hviezdy to tak chceli, aby sme sa dneska stretli. Aj toto, aby naraz bolo... Toto. A prečo máš moje to papuče? Je to zlé, že? Niečo vystrihnem. Čo vystrihnem? Prvú skladbu sme nahrávali, že živý s ňou a mŕtvy bez nej. Peťo stále, že a ešte raz, tak som tu mal už asi 18 verzií tejto pesničky. Tak potom sme na druhý deň radšej povedali, že z týchto 18 verzií jednu tú najlepšiu vybereme. Počúvate, Peťo to ešte stále drží? Prezradil ešte jednu vec, že tam chystáme taký bonus track, ale ešte chceme prizvať nejakého hostia k tomuto bonusovej pesničke, len ešte ho nemáme potvrdeného, takže bude tam niečo aj nové. Dnes večer o? Zhruba. 23.45. Môžete sledovať? Na? STVčke. Dvojke. Jeden vážny dokument. Skupiny. Metalinda. Ktorý sa bude vysielať dnes večer. A volá sa Život na show na ostrý nože. A my keď to dáme na YouTube, tak to už bude potom. Nie? No, vidíš to? No. Vysokú školu. Včera! Predvčerom, ale minulý týždeň.
Príjemný dobrý večer. Máme tu také veselé posadenie. A vidíte, že stále sa smejú úplne, ktorí už akože vopili nejaké to vínečko. No ale my dnes tu sme sa zišli preto, aby sme konečne nie že oprášili hudobné nástroje, ale nahrali nejaký nový album. Oprášili hudobné nástroje? Vyprášili! 14 albumov máme za sebou. Po niektorých aj alkoholických rokov za sebou. A, takže pokračujeme ďalej. Priznávaš to bolo. Číslo. Od 1 do 14. 15. Počúvaj. 15, nie? No, 15. album koncert prišli, koncert sa nahrávať. Takže to zabíjame. A okrem toho iného ešte chceme povedať jednu vec, že sa tešíme dokonca aj na náš dokument, ktorý bude odvysielaný o chvíľu na Slovenskej televízii na Dvojke. Život a show na ostrie noža. Kokos eštebák do eštebácky. Ja ne. To je ono z dobré. Deň dobrý. Dobrú noc. Moc dobrú. Ja som po nočnej. Všetky podstatné informácie ohľadne nového albumu Metalindy nájdete na YouTube oficiál Metalinda s dvoma F oficiál, podobne na Facebooku. Dúfam, že nám to zdravíčko vydrží a nahráme dobrú platňu. Takže máme ešte nejakých ďalších zo pár prekvapení, ale o tom až na budúce. Čau. Metalinda. Peter. Kolár. A Peter Sámel.